Prichádza Nela Pocisková. Nela, vitaj. Ďakujem veľmi pekne. No, konečne. Ahojte, dobrý deň prajem. Dobrý večer. Dobrý večer prajem. Hneď na začiatku. No, konečne. Konečne. Konečne si tu, lebo ja som ťa už dlho volal, len všelijaké povinnosti presne si mala. Presne tak, ale pekné. Rôzneho charakteru. Áno. Áno, ale pekné. Pekné, príjemné a zodpovedné. A zodpovedné, tak som veľmi rád, že si tu. Prosím ťa, ty si vždy chcela byť speváčka, herečka, alebo si aj niečo iné mala v úmysle? Tak ja si myslím, že každé malé dievčatko asi rado sa pekne oblieka, tancuje stále a nejako si pospevuje, takže moja babka, môj detko ma akože od malička volali nejak, že budem, ja neviem, baletka alebo aha, nejaká speváčka. A ja som bola taká. Áno, ale to je... Ja, ale to je len v rámci takej akože srandy. Áno. Ale tak nejak ma vždy bavilo spievať, ale nikdy som to nebrala nejak vážne. Brala som to ako hobby, ako niečo, čo si robím popri škole a popri iných aktivitách. Ja som bola hrozne... Čo si robila? Karate. Karate? Fakt? No ja som 8 rokov robila karate. Hej, hej. 8, no tak to vieš, aj z toho niečo vieš, či? Vieš čo, nič. Nič už? Nie. Doma, keby si chcela urobiť poriadok? Neviem, nič už. S tým nie. Operným spevákom to sa dalo? To sa nedá, s ním nie. S ním nie? No tak s niekým iným. S ním sa nedajú robiť poriadky. Ale dalo mi to zase strašne veľa do života, čo sa týka disciplíny, čo sa týka takej seba, dôvery a také akože, a všeličoho iného. Takže no. Karate, ja neviem, tancovala som, všetko možné. Ja robila, hej. No, ale potom tá kariéra začala veľmi začasne. Veľmi tak akože náhodou. Ja som chodila do zboru na Zúšku a viem, že jedného dňa sa zmenila profesorka zboru, prišla v podstate moja profesorka, ktorá je so mnou dodnes. A neskôr mi povedala jedného dňa, že bude konkurs na novej scéne na Neberte nám princeznu, muzikál Neberte nám. Ja som mala vtedy 14 rokov a že by som to mala ísť vyskúšať, že sa na to možno hodím, nehodím, že proste aspoň skúsenosť nadobudnem a že jasné, určite, ja som absolútne nikoho nepoznala, v živote som nebola v divadle, pretože moja rodina je absolútne z iného... Nebola nikdy v divadle nebola predtým? Nebola som nikdy v divadle, je to... Ani v bábkovom? Je to trapné. Fakt? Áno. A tým pádom to išlo tak akože mimo mňa a tak som tam tak prišla a bolo to práve, že pre mňa super, pretože som vôbec nemala trému, žiadnu zodpovednosť. Páže si to mala troška, úplne, áno, úplne. Jasné. A to bolo perfektné a strašne už potom som v živote ten pocit necítila. Ale tedy to bolo veľmi fajn, pretože som sa aj pýtala, že a kto je v tej porote? A všetci tam boli v takom strese a v takom akože taká tréma. Ty čo išli na ten konkurs? Áno, áno, také napätie. Ano. A ty nevieš, kto je v porote? To. A že neviem, že absolútne netuším. Ďurovčík. To je kto? To je kto? Že, nevedela som absolútne vôbec, takže... No, potom nejak, si sa dozvedela, no. Potom som sa... Áno. Asi som sa na tú rolu v tom danom momente hodila, takže si povedali, že to so mnou skúsia, teda Jano. A išla tak som skúsil. Do toho. Ja som to... Čo sa smiete? Skúsil. No, však. No. A nejak nám to teda, áno, vyšlo a potom... Zostalo. Z tohto sa už nevymotáme, Nela, kašlíme na to. Hey, poďme k inému. Čokoľvek povieš, vieš, tejto ja súvislosti viem. Dostane iný zmysel hneď. Ja viem. Tak sa vám to... Podarilo? Podarilo sa, no veď po... Vieš čo, ja to bolo... Vlastne tak, hneď ja som... na prvý šup. No dobrý muzikál to bol, nie? Ja no vidíš, ja hovorím, ja som mala ten muzikál iba podskúšavať. Ja som tam bola ako taký náhradník, taká ako, čo že keby to? Sa... Áno, taká náhradníčka, ale to som chcela tým povedať všetkým, ano. Že po tých 3 mesiacoch strašnej úmornej práce som nakoniec hrala premiéru. No. No a teraz teda poďme už do súčasnosti, nebudeme spomínať. Teraz čo nové, prosím ťa pekne. Čo teraz nové? Áno. Tak teraz má momentálne absolútne naplňa môj malý šibal doma. Myslíš syna? Áno.
manželom. Prosím ťa, a manžel teda pomáha? Lebo keď tu bol naposledy u nás, tak sme ho tu učili prebalovať. Dobre ste ho to pamätáte. Naučili. Dobre ste ho to naučili. Prebaluje? Prebaluje, všetko, všetko zvláda. Naozaj, on je vynikajúci otec. No. Okrem toho, že veľakrát, keď má čas a mohol by byť s nami, je na golfe. No toto. Tak okrem toho je naozaj starostlivý a proste má toho malého strašne rád. Aj malý má rád, jeho majú krásny vzťah. A je to úžasné. No, on keď tu bol, tak hovoril, že sa trošku bojí, že mu zatrhneš ten golf. To ja nikdy neurobím, kde ja budem zatrhnúť. Ale ani trošku, no tak hádam, niekedy bolo také, že tak nikam to nepôjdeš, doma budeš. Ale ako obmedzil to určite. Obmedzil to? Obmedzil to, obmedzil to, obmedzil to určite. Tak troška si mu to ako skresala, nie? No. No. Nie, tak to prišlo podľa mňa tak prirodzene, keď sa narodilo to. Prirodzene sa zlakol, áno, a menej chodí. Asi áno. No, vidíš to. No. Neviem. No, prosím ťa, ale teraz som niekde čítal, že zase si spievala. Áno, vrátili. Že sa vrátila, ale že už zase nič. Vrátili titul Roma a Julia na novú scénu, ktorý je veľmi pekný. A o to viac ma mrzelo, že som zase si veľmi nezahrala. Iba nejakých pár, 3 alebo 4 predstavení som stihla. Pretože som opäť v požehnanom stave. Gratulujeme. To ste tak ako plánovali, alebo? Neplánovali sme absolútne. Neplánovali ste to? A nie, ja som naozaj ešte. A ty si taká mladá ešte, hej, no ale tak on ale ja dosť rokov, aspoň počúvaj ma, že by mohol tak ako. Tak ako on plánoval už veľmi dlho. On plánoval už. Ja, on to plánoval? On plánoval už dávno. Ale ja som chcela povedať, že ja som chcela ešte počkať, aspoň nech ma mali aspoň tie 3 roky, nech ide aspoň do škôlky. Mm-hmm. A potom. Nechcem sa pýtať, prečo ste nepočkali, no. Nepýtaj sa. Nepýtaj sa? Dobre, nepýtam sa. Ale nič. Vrátim sa k tomu Romeovi. Nič som nehovoril. Ja sa s ním porozprávam, neboj sa. Ja viem. Takže toho Romea ano, nasadili. No a, Romeo, no. No a veľmi som sa z toho tešila, no. ale tá rola je totiž to, je to Julia, hej, ja tam hrám Juliu. Ano. A ona spieva hneď na začiatku toho muzikálu, že 16 rokov mám a blúdim v záhradách a mužov nepoznám a mám z nich ešte strach. Som motýl, čo chce nájsť svoj kríček ružový a tak ďalej a tak ďalej. Aha. Takže som to si sa povedala, bylo. Že to by už asi nešlo s takým pupkom a ešte z. 16 mužov nepoznám. Počal, aká komédia, to choď do toho. To, nie? A čo? To by mi asi nie. Toto režiruje. Jano. To by mi naozaj neprešlo. To by ti neprešlo? Nejaká komédia perfektná, toto keby si s bruchom spievala. Neuveril, no to by bolo už fakt zlé. S tou dojkou tam ešte, vieš? Áno, my tam. Ty by si mohla možno zároveň hrať 2 postavy. Ešte viem, že my tam máme dialog s dojkou, kde ja hovorím, chápeš to, dojka, vydať sa, aká hlúpa myšlienka, ja som primladá. A ona mi hovorí, že ja v tvojom veku som už dávno obšťastňovala svojho manžela. Mám 16 a pol a z hľadiska. A teraz, keď si hrala, hej? Áno, teraz posledné, ja to len hrám. Akože to proste, že mne už naozaj, lebo ľudia si trošku vnímajú to pozadie a je to trošku mediálne známe, takže už by to bolo také, už by som si to proste, cítila by som sa v tom zle, no tak hrať Juliu s bruchom a s ďalším babetkom doma je dosť divné. Podľa mňa dobrá komédia by to bola. Ja to Janovi navrhnem. Ale Romeo je veľmi vážny príbeh. Ja budem hrať Romea. Vieš to, taký obstarožný Romeo, už vieš. Už 50 mám. Keby som si zmenila text, možno by to neviem, čo s tým. Texty by sme pomenili hneď, vieš. No. Tedy by to možno. Zase tehotná. Julia. Kto to bol? No. Keď ja som bol na golfe. Nie, počkaj, to je. Vieš čo? Nie, no tak. No ale zase počuj, všetko má svoje výhody, vieš. Zase toto druhé, keď to, a ty teraz prídeš na scénu, budú všetky tvoje kolegyne tehotné. A ty sama na novej scéne, už 2 deti doma dávno. Inak. Golfista už bude mať aj dosť rokov. Áno. Môže sa starať. Ja som povedala, už tá palica, už sa mu bude triazať možno trošku, vieš. Prestane chodiť.
sám od seba. Ježiš, neblázni, ne? Stačia mi dve deti. Čo? Stačia mi dve deti. No, počkaj, ja o golfe stále hovorím, ty aha, o čom? Okay, ja, že prestane chodiť na golf, ja, že prestane chodiť ako taký, že bude starý. Nie, no na golf prestane chodiť. No to by bolo fajn. Budem mať dve deti a ty na scéne. Ako, nie? To je pekný scénár, ja by som to takto brala. Tak to ale bude. No. Uvidíme, no ja uvidím, že ako to vlastne celé bude. Lebo podľa mňa, keď sa vrátim, už budem stará, vráskavá a... A nie, ty budeš stará, čo ty blázniš pre Boha. Koľko ty máš, 25? 27. No, už, no. No, tak o 3 roky. No. No. Nie? To budeš mať 30, 30. Všetci pôjdu na matersku ostatné. 30 to už je. Čo? 30? 30, mladá baba, nie je 30-ročná. Čo ty blázni? Jasné, nie, ja čo som... taká rola je pre takú 30-ničku? Čo taká ak rola vtedy... vysnívaná? Ja som mala vysnívanú Juliu, mala som vysnívanú Máriu vo West Side Story. A to sme hrali. Takže no a to sa ti splnilo všetko. To je úžasné. Hej, hej, som to stihla. No a tak držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Nech to všetko dobre dopadne. Ďakujem. Dieťatko, tak, ďalšie, tak, zdravé, pekné. Pozdrav manžela. Ďakujem. My si ho potom opäť zavoláme. On bude rád. On bude rád, on my sa zavoláme. Porozpráva o golfe. Porozpráva o golfe, ako to bude. No, tak. Nela Pocisková! Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Vítaj všetkým. Opäť po rokoch, neskoro večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, ja som tak rozmýšľal, vieš, ak sme sa aj vzadu rozprávali, že kedy si tu bola nejaké 4-5 rokov dozadu je to, že či už si teda mala dieťa a sme prišli na to, že áno. Áno, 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 Hektor už bol. Hektor už bol na svete, svete, mal nejaký áno, rok. On má za chvíľočku 6, no, takže. Má 6 za chvíľu? No, to letí jak blázon. 5 rokov potom, to, no. A sme sa bavili, teda si tak hovorila, že teda, že nevieš, že tá kariéra, deti, nie? Pamätáš si to? Trošku sa mi to tak ako, že niečo sa mi marí. Ja som ťa upokojoval. Nie? Ja som ťa opakoval, že kľúč, že ty to teraz odrodíš, rozumieš? Uh-huh. A keď tvoje kolegyne nabehnú na materské, ty sama na tom pôjde. Áno, nie? Na, a kde to je? No je, nie, no však sa ti darí, to som chcel tým povedať, darí sa ďakujem, ti, spievaš, hráš, vidíme ťa v rôznych seriáloch, nie? Áno, tak, tak ja sa snažím naozaj, tento vlastne posledný rok bol presne taký, taký prelomový, lebo som sa snažila trošku tak akože vrátiť naspäť, už mi tam doma trošku tak akože preskakovalo, by som to tak jemne nazvala. No. A... no tak to nám všetkým, však ešte najvyššie ten COVID, nie? No, presne tak. Tak, a myslím si, že to prospelo naozaj aj mne, aj deťom, aj celej mojej rodine. Takže, takže som začala vlastne pracovať a tvoriť ďalšie veci, aj hudobné, aj teda herecké a tak ďalej. Takže som rada, že som nejako naspäť. No a snažím sa to teraz sklbiť vlastne. Však som zistila, áno, že to nie je také jednoduché. Nie, lebo od vtedy ešte jedno dieťa. Ešte jedno sa prihodilo. To sme tu neplánovali pred 5 rokmi. Ja som neplánovala ani jedno. A neviem, ako sa to stalo. No, vidíš to, no. Netuším. No a Lianka sa volá, nie? Lianka sa volá. Narodila sa v aute, keby ste chceli vedieť. A to som čítal niekde, že to si on... A prosím ťa, to, hej, to bolo také trošku sci-fi, ale tak nikdy som to nikde nechcela nejak veľmi rozoberať, ale no, stáli pri nás všetci svätí, chvála Bohu, ja sa teším, že... A Lianka, je vidno na nej, že je priebojná a že ano. Má rada život a že sa rada teší zo života. Hej, rada chodí autom. Je to úžasné dieťa. No. Hej. Niekde som počula, že by som za toto mala dostať každý mesiac nové auto, no neviem, akože čo sa deje, prečo nemám ani jedno nové auto, ale... No tak... To nejakú výzvu by sme mali dať, vieš? Že kto by sa tak na... toho ujal, no? Ako nové auto? Nové auto, no ale mi potom nebolo, že dieťa, vieš, že každé nové auto, ďalšie dieťa zase. Ježiš, nie, neexistuje. Ja som spokojná so svojím autom. No ako to zvládate teda, počúvaj, lebo tak akože, vieš, tá korona jednak bola, jednak teda tie dve deti, ešte aj ten manžel do toho. No. Nie? Takže tri deti. No, že tri deti. No nie, že lebo to všetci vedia, nie? Že Filip teda, umelec tiež, nie? Spevák, herec, všetko možné. No a teda, veď ste no, asi sa... Nie je to jednoduché. Nebolo tej roboty až tak veľa. Ako ja sa priznám, že pre mňa teda, čo sa týka pandémie, tak... Samozrejme, je to ťažká, náročná situácia pre všetky povolania, pre všetkých nás aj umelcov. Ale ja som to tak nejak zvláštne nepocítila, pretože ja som bola vlastne 4 roky doma. Čiže mne už sa len vlastne v podstate nič nezmenilo. Čiže len som nešla, vhod vlastne. No, len som nešla na ihriska, ale išli sme viacej do lesa, alebo teda niekde mimo ľudí. Áno.
Ale teraz s tou prácou som si tak myslela, že stále to bude vlastne tak, že ja si tam pôjdem oddychnúť, ale tým, že ja narávam dosť veľa s emóciami, tak mám niekedy pocit, že idem z jednej šichty do druhej šichty. Že vlastne sa vrátim sa z práce a ide teda ten... Čiže tie role sú také heavy peté. Tak neviem, prečo mi takéto dávajú. Ja neviem, že či naozaj... akože som ten typ, že proste to, musím stále plakať, alebo ja neviem. Niekedy sa to dáva, že proti, vieš, akože proti tomu charakteru. Že vidia veselé dievča, spokojné, no, tajma je, nech plače od rána do večera. Nie? A vieš, aké to je potom ale náročné pre mňa, aby som sa naozaj dostala do tej situácie. No tak, lebo ja to idem cez seba. Mám kolegyne, ktoré to vedia takto, že naozaj technicky to majú správené, ja to neviem. Ale ja som tiež chcel niečo iné. Ja, no tie deti ešte, to myslím tak, akože to, že teda po kom sú, ako sa prejavujú, vieš, či teda tie umelecké nejaké sklony, čo? No, ja, tak asi ešte skoro úplne to tak ako posúdiť, že či tam je nejaký umelecký sklon. Samozrejme, podľa mňa všetky deti radi tancujú a radi sa hýbu a skáču a búchajú sa o zem. Keď tancuje... To ja mám doteraz. Akože sú úplne protiklady obidvaja. Hektor je v podstate, podľa mňa, asi viac na mňa, lebo ja som taký riešič a taký veľa vecí si pripúšťam a proste a tak ďalej. A Lianka je zase také slniečko, že to tak všetci tak akože si to tak rozdelili, že toto je Hektor, som ja, a Lianka je akože Filip. Ale napríklad moja mamina mi hovorila, že keď som ja bola malá, tak som bola celá Lianka, alebo teda, že Lianka je celá ja, tak neviem, kde sa to zlomilo. Ja som sa strátil v tejto chvíli. To je jedno. Proste oni sú taký mix, Janka, hej, že ale samozrejme majú skvelé hlody a ja milujem Hektora, pretože vždy, keď niekam ideme, tak ja sa idem popúkať od smiechu. Naposledy sa mala niečo niekde ísť spievať a hovorím mu, že Hektorko, že nemôžeš tam ísť so mnou, že prosím ťa, že ostaneš doma, pretože maminka ide spievať. Maminka, budú ti tlieskať? Neviem, dúfam, uvidíme. A maminka, veď, a ja by som ti tlieskal. A ja že Hektorko, že to je tak krásne, že ty si ma dojal, že to je rozkom. Maminka, doja sa krávy. Ešte včera dali jednu perfektnú, keď sme išli von z domu sa prejsť. Sme sa išli prejsť a ja tak akože my bývame na dedine, čiže ja to tak nejak akože veľmi neriešim, čo sa týka toho oblečenia. Ja som ráda, keď môžem mať tepláky a keď môžem nemať make-up a tak ďalej. Ano. A čakal ma v aute, prišla som do auta, že ideme sa teda niekde tam poprechádzať. Maminka, tebe nebude nikto zavideť. Vyzeráš hrozne. Takto si my vlastne nažívame. Je nám spolu dobre. Áno, no. Však ale Filipa sme ešte nespomenuli. Ešte toho poďme tak, že tak... či pomáha, alebo ako to je s ním, čo? Filip je super, akože on... Hej. Áno, fan... A, tak ako čo? Neveríš mi? Nie, on je fantastický. Zdá sa mi to tak, akože úplne zase až celkom, že... Ale tak niečo počúvaj, zase nebudeme toto idealizovať, ako toto. Na 100% zase, ale tak čo nemôžem to všetko mať. Takto, akože... Čo, tak samozrejme, aspoň. Že má, no tak stačí iba golf, keď ide na golf, tak je tam dlho, samozrejme, dlho. Ale... A tak dlho, no tak golf máš, tak akože... Nie je to úplne dobrý šport, lebo je tam celý deň, ale, no. Ale tak on ho miluje, čiže ja to... A to turná je to aj na 2. Presne, ale ja to musím rešpektovať a on sa naozaj snažil to obmedziť a snaží sa to obmedzovať, odkedy máme deti, tak ale je naozaj fantastický otec, starostlivý, zaobstará všetko, čo treba, stará sa o nás, zaujíma sa, to je hlavne to najpodstatnejšie, takže neviem, čo mám na neho tak ako bonznú. A čo sa tak zaujíma? No, to sú moc už také osobné veci, to nemôžem. Ale to nemôžem. Ja to vystrihnem, daj. No. Tak ja nič, no tak... Čo? No, tak dačo. Ale tak nemám rada, iba keď on proste príde domov a vlastne nič neurobí, tak zo seba zloží tie veci a tak to sa to tam kopí už. Akože za týždeň prídem a chytím takú kopu veci a vlastne to celé tak akože aj s tými slipami, s prepačením, aj s tým všetkým na takejto jednej... Vieš, čo mám 2 dní na golfe? No. Neviem, no však... No. Toto, hej, no taký bordel. Áno, vlastne. No, ale tak... A tak to je normálne, nie? Presne, to je úplne v pohode, to je vlastne, však to je normálne. No. No. Áno, no je. Ale už akože sa snaží, už veľakrát som povedala, že teda mohol by si s tým niečo urobiť, ale snažím sa s ním tak bojovať, pretože vždy to tam nechám, ten dobre, tak 2 týždne. 2 týždne až? Áno, lebo sa ho snažím naučiť, že naozaj to už ako, vidíš to? Môžeš skrývačku hrať potom, počujem. Ale zatiaľ som vždy prehrala, pretože je vlastne vždy to zoberiem a vždy to idem opračnú. No, vidíš toto.
Tak musíš. Ale to je bežná vec, no však to asi väčšina. Áno, no tak. Tak to funguje, takže. No. Neviem, čo by som ešte na ňo vytiahla, naozaj. Na teba čo by tak? Ježiši Maria, jeho sa opýtaj. Tento má ťažšie, podľa mňa. Tento má ťažšie? Áno, no, tak a on sa snaží ma tak akože stále naučiť pozerať sa na ten svet z tej takej lepšej perspektívy. Čiže on je taký optimista, nie? Že ho tak poznám, nie? Presne, viac sa tak tešiť a vlastne... Mať v páži trošku, nie? Tak, presne. Tak asi. Asi preto som s ním, sme také dva protipoly, my sa tak doplňame. To je dobrá vlastnosť, nie? Ja som rada za ňu, hej, hej. No. Asi preto, chvála Bohu, že som ho stretla. Stačí o rodine? Prosím, to sme už hovorili, že seriály a tak, ale toto u teba to je také, nie stále, veď a ty to tiež asi riešiš, že či speváčka alebo herečka, nie? Áno, ja sa vlastne s touto otázkou stretávam celý môj môj život, no, alebo teda moju ale tak ako myslím kariéru. Sebe aj, nie? Nie, že len teba aj sa to pýtajú. Aj v sebe, samozrejme, nie? V sebe to mám riešim. Pocit, no, a dospela som prosím ťa do takého no, názoru, povedz, že, že už to vlastne neriešim. No, pretože, dobre. Pretože veľa sa ma ľudia pýtajú, že čo vlastne ja teda som a čo vlastne robím a čo ma tak najviac baví. Tak samozrejme, najbližšie mám k spievaniu, pretože ho robím najdlhšie. Ano. A asi preto mi je aj to spievanie najbližšie. Ale ja som dospela do názoru, že všade vo svete proste tí umelci fungujú naozaj tak, že robia všetko, robia cez filmy, cez muzikály, cez hranie Lady na gitare. Lady Gaga nie, napríklad. Lady Gaga je absolútne jasný nie? Príklad. A minule som presne počúvala jej album a presne som si pri tom albume povedala, že pre Boha a nikto to nerieši, že to... A ja mám teda taký akože pocit, ale v dobrom chcem, aby to vyznelo, že na Slovensku to naozaj treba škatulkovať a že tu sa tak akože treba, treba tým ľuďom povedať, že čo vlastne teda robím a že vlastne asi môžem robiť iba tú jednu vec a ja už to tak nejak si prestávam riešiť a idem si vlastne tým, čo ma baví a čo chcem robiť ja a čo cítim. Čo energie, presne, nie? Čo cítim no. V tej chvíli. Udobný. No, čo? Vieš čo, tak tým, že ja som vlastne začínala presne v tom muzikáli a v divadle, tak celé to mám tak ako keby inak nastavené a ľudia ma tak aj vnímajú, aj v rádiách a vôbec vo všeobecnosti, že teda muzikálová spevačka a tým pádom to je také trošku ako keby náročnejšie začať tvoriť tie vlastné veci a ísť takouto svojou vlastnou dráhou, o čo sa teraz vlastne snažím mm-hmm. a pokúšam sa to celé tak vytvárať a strašne by som bola šťastná, bol by to môj sen, keby sa mi to podarilo, keby naozaj ľudia začali tie piesne vnímať a keby sa mi raz stalo, že by som mala vlastný koncert, na ktorý by prišli tí ľudia a začali by si spievať moje pesničky so mnou, tak by som úplne odpadla. Toto, no. Ja som ti niečo tu zložil. Pre pána. Mám nový hit? No veď, ja myslím, že je nakročené. No. Lebo podľa mňa to musí byť tanečné. To musí byť tanečné, aby to okay. bol hit. A v dnešnej dobe, neviem, či ste si to všimli, ja som si normálne dal taký no, hit parádu hitov 2001 celého roku a polovička z toho je normálne, že latino. To ste si všimli? Ešte aj reperi spievajú latino. Je. Čo dokedy reper latino, aby spievali, by ho zastrelili? Nie? Tak teraz on repuje a zrazu melódia latino okolo neho. Normálne tanečnice, všetko. Fakt je to tak? Tak ja som na takú známu pieseň ako latino, aby si sa vedela tak odpichnúť. Dobre. Ti urobil text. Poznáš Natália Oreiro, Cambio Dolor. Také. Je to sa hodí, podľa mňa, nie? Aha, ako prikyvujú všetci. A potom je to hitovka, keď je to také osobné, vieš? Že o sebe zaspievaš. Dobre. A potom aj erotika tam musí. Ježiš, ja to nechcem ani vidieť, pretože... Ty latino je, nie? No, tak mala by byť. Jemne erotické to musí byť, nie? Tak určite, ja môžem si dať dole tlako. Ja som mal na mysli, že v texte to bude mierne erotické. Aha, no, dobre. Musíš sa vyzliekať, dobre, ale... Pre mňa, brániť, mňa... brániť ti nebudeme, je neskoro večer. Nie, som... Prosím ťa, tak ja to prečítam, dobre? Ja to prečítam, aby vedeli, o čo ide, lebo potom uvidíme. Ty to zaspievaš a tvojou úlohou je to napasovať do tej pesničky, hej? Dobre. Čiže aj keď sa pomýliš, nevadí. Dobre. Dobre, ja som to tak zhrnul také, vieš, že aby to bolo aj osobné, aj tá erotika. Takže dal som tam také, že objavil ma jeden Jano z východu. Dobre, to začína. V showbiznise som sa učila plávať rýchlo za chodu. Bola som princezná aj čajočka. A teraz som už taká mierne unavená mamička. Okay. Potom ďalej osobne. Pila som už víno riadne búrlivé.
rozdávala piluly a obklady liečivé. Ty furt hráš tie doktorky nejaké, nie? Čakaj, ja to som tam musel dať. Áno, no. Áno, áno. Všetko precízne a s vlastným umom po boku s mojím milým Filipom Túmom. A teraz refrén. A ideš, hej? Nie, teraz ide, refrén. Neviem, chcem tancovať, nie plienky prať. Tak poď, baby, tancuj so mnou, chyť ma, chcem sa s tebou hrať. Chcem tancovať, nie plienky prať, spievať celú noc a tvojho tela chcem sa dotýkať. Čo? Chcem tancovať, nie plienky prať. Nie plienky prať. Tak poď, baby, tancuj so mnou, chyť ma, chcem sa s tebou hrať. Áno. Ešte ďalej, tak ja už to len prebehnem. Môj život je ozaj jedna veľká dráma. Dieťa porodila som na ceste takmer úplne sama. Hektor a Lianka po dome behajú. Filip s oteckami sa zas flákajú. Krásne. To bude hit. To ti hovorím, že to bude hit. Byť tehulkou nie je vážne žiadna sranda. Žena zmení sa a je zrazu z nej malá panda. No a teraz mám už brucho ako dosku. Bo som videl, že tu cvičila niekde, som videl nejaké toto. Zahrám všetko, pannu, matku aj trosku. Čo? Bravo. A refrén, hej, potom refrén, zase sa ma chceš, teda nie mňa, ale že tých fanúšikov sa chceš dotýkať. Áno, áno. Prosím, tak tu máš mi, tak ja ti to, ja no, to budem si, to. No, ty si textár. Čak, čo som. Že som sa ti skôr neozvala. Počuj. Raz, raz. To ide, má? To ideš live. Som sa učila plávať rýchlo, sa chodu bola som princezná, už aj čajočka, teraz som aj unavená, mamička. Pila som už víno, riadne búrlivé, rozdávala som pilulky, aj obklady liečivé, to všetko precízne a s vlastným umom, po boku s mojim dráma. Dieťa porodila som na ceste takmer úplne sama. Hektor a Lianka po dome behajú, Filip s oteckami sa zasa plákajú. Bytie huľkou nie je vážne žiadna sranda. Žena zmení sa, zrazu je z nej taká malá panda. No teraz mám už brucho, jak dosku zahrám všetko, pánu matku aj trosku. Chcem tancovať, nie plienky prať. Tak poď, baby, tancuj so mnou, chyť ma, chcem sa s tebou hrať. Chcem tancovať, nie plienky prať. Spievať celú noc za tvojho tela, chcem sa dotýkať. Nela Pocisková!